Да, собацько, на здоров'є! На здоров'є! Takže, príjemný dobrý večer. Dnešný večer je veľmi výnimočný, pretože som dostal sa záľou predstaviť tohto úžasného človeka. A tento človek sa volá Bogdan Mlčkov. Bogdan, takže vítam ťa tu na Slovensku u nás. Mal si už brinzové alušky? Plastičku popijem, ma ďalší otvorí. No, brigadani, nálety, aborty, da. Ale toto je každý. Mohli sa vám povedať, že nejaké tvoje úplné začiatky, jak sa dostal k hudbe, a či niekto to natreskol gitarou po hlave, alebo jak to bolo vlastne celé. Ale ty to nie, no. No, prečo? Bylo to ty, Danin a... tu prídeni mne ľúbiti i prídeni mi. A aký si mal z nás pocit prvý, keď si nás stretol, keď sme boli za tebou, v Sofii? Keď si nás uvidel prvýkrát, keď si sa mi pozrel prvýkrát do očí, aké to bolo, čo to bolo? Prebolo tam niečo, alebo hlad? Ome bogi. Prídem a tu ome bogi. Píka. Alebo síre. Učia, že si zmapoval slovenskú scénu predtým, jak si šiel s nami hrať, takže by som mohol povedať, že kto ťa nejak oslovil, alebo kto naopak zanechal v tebe negatívne informácie. Bogdane. No ľudí, neprišiel by na tí blogany, tí pal... in prudini neviti proti neviti. Prudini na roli koncepti para. Para. Česbog para. Prudini i ome boge. Boge no. Keď sme spolu hrali na Pohode alebo v štúdiu 5 v Slovenskom rozhlase. A my sme mali pocit z ľudí, zo Slovákov, ktorí tam ľudí počúvali. No, čiže... Nemôžem, aby si... Ale... Ale, nemusíš vážne. Da. Zrýmeni nevedej. Ale... Stan mene. Slušaj mene ti to namala, ale fuuu, ne na hefto, ne na hudu, ale za pekla. Kada prikrini na neba kadele, ali boga dele, ali hudu na salve fira, ali bada. Vidiš nejaký ďalšiu spolupracu s nami? Guarda, lo vem tutti mani, Facebook! Z tých troch skladem, čo sme spolu nahrávali, tak ktorá ti zostala pri srdiečku? Nemôžem,
ale vodu. A ja... Muzika di dale Boge srcu. Nebo srco Boge dale muzika. Muzika di bali Boge srcu, a dali tri pjesnike. Ale Boge da srcu dali. Da. Čo hovoríš na Jozefa Vrábela, na Vaniliho, na ďalšieho z druhého speváka z kapely Billy Barman? Díky. No, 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 just one. Miss Bodigali. Not a deal. Bogger. Bonan. Juro. Je takým zvykom, že u nás vždycky ľudia trošku zábrnkajú, tak mohol by si nám zahrať nejakú bulharskú informáciu, ktorá u vás funguje na ľudí a... Bogdan, ja keď sa poviem do tých očí, tak mi je úplne jasné, že toto nebola posledná spolupráca. Určite sa ešte niekde vidíme. Niekde. Bogdan je moločko.